Ale Peťo, víťazstvo 2-1, ako hodnotíš ten zápas? Tak je to veľmi cenné víťazstvo, hodnotím to dobre. Mali sme veľa šancí, ktoré sme nevyužili, málo sme golov dostali, takže dobre. Dá sa povedať, že vytrapené víťazstvo možno o to cenejšie práve? Je to cenné určite, je to dobré na psychiku, do ďalšieho zápasu to bude určite výborné, lepšie akože prvé. Tých šancí ste mali dosť, ale nejako vám tie góly nepadali, čiže čím si to možno vysvetliť, už možno aj psychika? Tak celú sezónu nám zatiaľ nepadajú moc góly, tak snáď to bude padať na majstrovstvá, no. Tak sa trápime s gólmi, ale tak snáď to bude lepšie dodať, čo je kolo. Ty sám si mal veľmi dobrú šancu v druhej tretine, sám sa tým najazdol, čo si získal, čo tam chýbalo, aby už vtedy ste vlastne dali na 2-1? Tak chýbala určite lepšia koncovka, lebo som išiel na backend, ale mohol sa to spraviť aj lepšie, si myslím. Do akej míry vlastne výkon nemeckého bránkara Daniela Fissingera v podstate vám spôsoboval problémy v tej koncovke? Tak bol to kvalitný bránkar, tak my sa nevideli moc presadiť, ale tak našťastie sme vyhrali, ako hovorím. To dnešné víťazstvo, myslíš si, že po tých vlastne prehrách a najmä na nulu, posledný bol prehrách extrahy, myslíš si, že vám to aj pomôže smerom do tých ďalších zápasov, alebo minimálne na tomto turnaji, ale aj potom v ďalších zápasoch? Tak myslím si, že vám to určite pomôže, áno.